Tomáš, teba sme videli na ľadovej ploche a myslím, že sa o tebe vie, že pravidelne chodívaš hravať hokej, a že máš nás, hokejistov, bývalých aj aktívnych, veľa kamarátov. To znamená, že v tvojej partii ty si braný za hokejového odborníka, tebe volávajú, keď sa pýtajú, čo sa ide stať, alebo či máš nejaké zákulisné informácie. Tak pýtajú sa veľakrát, že ty sa poznáš s tým hokejistom, s tým sa poznáš, a jaký sú, ako hrajú, a ja im hovorím, že ako nič, keď dostanú puk, tak iba keď chcú, tak ti ho dajú, hej, lebo ste naozaj dobrí a my amatéri sa len tak dívame, závidíme vám tiško. No ale nebuď prehnane skromný, videl som ťa na tom ľade, aj sme proti sebe hrali a teda bol to dosť vyrovnaný súboj. No, ďakujem pekne. Nie, teda, čo piješ? Nie teda naposledy. Nie, no tak je to také, že ono, keď ešte teda, nie, že odbočím, ale ja ako amatér vás vnímam v tej televízii, že to je také jednoduché veľmi, vieš. A teraz aj keď sedím na lavičke so spoluhráčom, amatéri, a tiež hrajú amatéri a hovorím, bože, komu to nahral, ako to tam nahral, prečo to nepotiahol, veď choď k bránke, prečo strieľaš, choď ku kruhom viac, vieš. A potom prídem na ľad ja, a zistím, že tá hlava by aj chcela, vieš, ale tie ruky a nohy sú už horšie. To až tak nefunguje. Takže ono, ľahko sa hovorí z tej lavičky. Tá perspektíva, to videnie na ľade je úplne iné ako v televízii a nie je to také ľahké.